Choreografia Zuzana Kohoutová, piaty, bod bude Ziačská folklórna skupina Vienok, tiež kultúrno-informačného strediska, choreografiu mal Jan Slávik a na záver mládežnícka folklórna skupina Vreteno v choreografii Jana Slávika. Ja vám prajem príjemné pobavenie a prosím vás potleskom na odmiete našich folkloristov. Ďakujem.
kultura si napatili sa čak bez muziky. Všetkých robotníkov poďakujem, že ste svojimi protestkami podporili a dopomohli za skvelý výkon našich folkloristov. Poďakujem sa aj odbornej porote, ktorá prišla z obecného spoločenstva kultúry z Nového Sadu. Dovidenia na budúce. No. Чакай, чакай, на, продолжай.